Slovenský rozhlas uvádza adaptáciu divadelnej hry Mária Tudorová francúzskeho spisovateľa Viktora Iga. Hru o dráme ženy, ktorá má voliť medzi láskou a povinnosťou kráľovnej, pre rozhlas upravila Viera Mikulášová-Škridlová. V réžii Vladimíra Ruska si vypočujete Annu Javorkovú, Jána Galoviča, Beatu Drajsigovú, Borisa Farkaša, Emila Horváta, Leopolda Haverla, Karola Machatu a ďalších. Nemôže stať. Vy sa smejete. Smejem. Miluje ma kráľovná. Nič sa mi nemôže stať. Kráľovná ma miluje. Tak kráľovná miluje. Čo o tom ešte viete? Čo? Darovala mu majetky lorda Talbota. Urobila ho grófom z Dynesmondy. Je anglickým pérom, nosí podveskový rad a pritom je to obyčajný tyran, ktorý vládne Anglicku z kráľovninej postele. Také niečo som ešte nezažil. Trpezlivosť, lord Chandos. Trpezlivosť? Vám sa to ľahko povie, pán vyslanec. Vy zastupujete pri dvore španielského princa, budúceho manžela kráľovnej. Vaša osoba je ešte aj pre Fabianyho posvetná. Ale pre nás je milenec kráľovnej katom. V Tiburne postavili 70 nových šibeníc. Kat si každé ráno brúsi sekeru a večer ju čistí od krvi. Každý deň popravia nejakého vznešeného šľachtica len preto, aby sa kráľovná mohla zavďačiť svojmu milencovi jeho majetkami a titulmi. Kráľovná Fabiany mu verí viac než svojim lordom. Klamstvá milenca sú pre ňu viac než oddanosť lordom. No o to radšej špiní a smeje sa. Ani Talian, ani Španiel a ešte menej Angličan. Pán vyslanec, v mene vášho kráľa, kedy nás zbavíte favorita? Páni lordi, pozrite sa, čo vidíte z okna? Westminster a Tower. Ako je blízko kráľovské sídlo a väzenie, rovnako blízko je vrchol a pád aj vášho Fabianyho. Ako to myslíte? Ak nám Boh pomôže, on nám pomôže, milí páni. Potom človek, ktorý je dnes vo Westminsteri, bude zajtra o tomto čase vo väzení. Ale kráľovná ho miluje. Páni, láska má predsa toľko podôb.
Som rada, že si prišiel. Dobre sa sedí v tvojej dielni, Gilbert. No, tak potom poseď. Rád sa dívam, keď pracuješ. Z tvojich rúk cítim istotu a pokoj. Ale ja mám svoju prácu a tá nepočká. Ja hľadám krásu v kove, ale ty hľadáš ľudskosť tam, kde ju už nik nevidí. V odsúdených úbožiakoch. Tvoja práca je stokrát dôležitejšia. Ste rovnakí. Vaša práca prináša ľudským srdciam radosť. Oboch vás mám rada. Jana, ako môžeš? Už čoskoro sa stane Gilbert tvojim manželom. A ty si môjim priateľom. Nehnevaj sa na ňu, je úprimná. Je nám s tebou dobre. Ďakujem. Tak odo mňa aspoň želanie. Buďte mi šťastný. Joshua, dobrý Joshua. Aj tebe všetko najlepšie. A čože už ja, starý kľúčiar stavru, jednou nohou stojím vo väzení a druhou v hrobe. Ale tebe by som rád dal viac, než iba želanie šťastia. Zachránil si mi život, keď som sa topil v Temži. Nič viac, než lásku mojej Jany nežiadam. V jej blízkosti je všetko moje šťastie. Ujal si sa ma, keď som bola opusteným najdúchom. Bol si mi otcom, múdrym priateľom a radcom a teraz... Nie, Jana, ty si mi dala oveľa viac. A o 8 dní mi povieš svoje áno. Nič vzácnejšie od života už nemôžem žiadať. Jana má pravdu. Obaja sme tvojimi dlžníkmi. Je našou povinnosťou ľúbiť ťa. Láska z povinnosti. Vieš, že som to tak nemyslel. Dúfam, že prídeš na našu svadbu. No. Ak sa dovtedy všetko skončí. Čo sa má skončiť? Vyzerá to tak, že o pár dní, možno už o pár hodín, vystriedá Fabieny kráľovské lôžko za inú posteľ. Tvrčiu. Kráľovná ho ochráni. Možno, a možno nie. Proti Fabienemu sa sprisáhali. Môže byť rád, ak sa z toho dostane. Vyslanec Renard už druhú noc sa obšmieta v končinách, kde páni s jeho postavením nevkročia. Počkaj, Renard, španielský vyslanec pri kráľovskom dvore? Ten. Ak treba niekomu položiť hlavu pod sekeru kata, Renard vždy nájde spôsob, ako to urobiť. A prečo by to robil? Prečo? Chráni záujmy svojho kráľa. A tam, kde sa kráľovské záujmy naplnia, naplnia sa vždy aj mešce tých, ktorí ich chránili. Fabieny nebude prvý, čo sa dostane do Tauru vďaka Renardovi. No, tak vďaka Bohu to nie sú naše starosti. No, kiež by Boh dal, kiež. Svet mocných nedovolí, aby obyčajný človek prekročil jeho hranice, keď sa túži dotknúť jeho veľkosti, ale rád ich prekročí, keď sa potrebuje zbaviť svojej špinavej malosti. Joshua, nakazíš moju Janu prezieravou múdrosťou. Nedovolím, aby sa nášho sveta dotkla zloba. Ver mi. Mohla som ísť domov sama. Zase budeš pracovať do noci. Počula si, čo hovoril Joshua. Kto vie, čo sa môže stať? Mladí šľachtici majú horúce srdcia a rýchle meče. Žiarliš? Jana, 16 rokov si mi bola ako dcéra. Teraz sa staneš mojou. Ľubíš ma? Žiarliš? Tvoja krása priťahuje mladých lordov ako lampa nočné motýle. A oni? Myslia si, že im patrí celý svet. Nemám ich rád. Celý život zdobím rukovete ich mečov, ale niekedy mám strach, že by som im ich vedel vraziť do srdca. Pani Gilbert, nemáš žiadny dôvod. Alebo mi neveríš. Ľúbiš ma? To predsa vieš. Nie, neviem. Viem iba, že ťa milujem. Ak mi neveríš, tak... Už som doma. Pôjdem... Prepáč, to všetko, možno ten Joshua. Gilbert... Hľadáš niečo?
Zabudla som si kľúče. Vezmi si moje. Za povinnosťami. Nemusíte mať povinnosti. Dám vám všetko. Viac ako mi dávate, mi už dať nemôžete. Milord. Áno? Ak nemáte strach vy, o to viac ho musím mať ja. Bojím sa, že vás viac neuvidím. Neveríte mi? Verím. Poznám spôsob, ako zahnať váš strach. Bože, milý. Nie, nemôžete ostať. Viem, viem. Pozrite, postačí jeden váš podpis. Iba jediný váš podpis. Nie kvôli mne. Kvôli vám. Hľadáte niekoho? Áno. Ritza Gilberta. To som ja. To je dobré. Stalo sa niečo? Ešte nie. Môžem? Samozrejme, poďte dnu. V mojej dielni sme v bezpečí. Ste taký, ako som si vás predstavoval. No, som aký som. Ale kto ste vy? Na mene nezáleží. Iba na príbehu. Na akom príbehu? Spomínate si? Pred 16 rokmi v noci pri svetle pochodní popravili lorda Talbota. Spomínate si? Pravda, že ako by som mohol zabudnúť. Grof Talbot. Lord z Waterfordu bol pápežovec a burič. Áno, strieľalo sa vtedy celú noc. Jeho stúpencov rozsekali a rozstrieľali na kúsky vojaci kráľa Henricha VIII. Na tom nezáleží. Ale toto ubožitko, prosím. Vidie to dieťa? Nemá nikoho. Ani matku a dnes už ani otca. Ste zranení? No tak. Tichučko, tichučko. No vidíš. Tak, dobre. Upokojila sa. Je jej u vás dobré. Je to nevinné dieťa. Prosím. Prosím, postarajte sa o ňu. Pane! Pane, počkajte! Pane! Kto ste? Pane! Pane, ako sa voláte? Pane! Odkiaľ to viete? A to tajomstvo si ešte chvíľu ponechám pre seba. Neverím vám, to dieťa. Psst, aj steny majú uši. Hovorili, že po grófovi žiadny detič ani detička nezostali. Gilbert... Neprišiel som vás vystrašiť, iba varovať. Možno vás aj Janu čaká veľké šťastie a možno veľká hrôza. Buďte opatrní a rozumní. Ešte sa vrátim. Ak hovoríte pravdu,
Čo bolo napísané na povojníku, v ktorom bolo dieťa zabalené? Bolo to napísané krvou. Tie slova napísal sám gróf Talbot. Čo tam bolo napísané? Chcem dôkaz, že hovoríte pravdu. Bolo tam napísané: zľutujte sa nad mojou Janou. Bože, je to pravda. Ešte sa vrátim. Dobre, strážte svoj dom, Gilbert. Nie som sám. Kto vie, že Jana je dcérou grófa Talbota? Večer mne v náručí, čuješ, čo doznieva, čo odpoveď učí. Spev tvoj mi pripomína najkrajší z našich dní. Spievaj mi, moja milá, spievaj mi ako vždy. Sme na mieste, pane. Chytaj! A neodchádzaj ďaleko. Budem ťa ešte potrebovať. Samozrejme, pane. Som vám k službám ako vždy. Kto bude tá šťastná? Do toho ťa nič. Hlupák. Spev tvoj mi pripomína najkrajší z našich dní. Pani, na slovičku. Kto si? Počkaj. Ty si Žid. Áno, áno, máš žltú čiapku, si Žid. Tvoje meno? Žid. Sám si povedal. Chcem vedieť tvoje meno. Hlavne, že ja poznám vaše. Klameš? Neklamem. V Neapoli vás volali signor Fabiani, v Madride Don Fabiano a v Londýne ste Lord Fabiano Fabiani, grof z Clanbrassilu. Nemám rád, keď sa mi niekto pletie v noci do cesty a oslovuje ma menom. Najmä, keď idete tam, kam idete. Možno vieš, Žid, kto som. Ale nie si jasnovidec, aby si vedel, kam idem. A možno som. Vy, milord, idete ku krásnej Jane. Neveste Ritza Gilberta. Si hlupák. Idem k Gilbertovi. Mal mi vytepať rukoved na meč. To nie je ten pravý dôvod. Vy chcete to dievča zviesť. Hlúpa. Lebo ste ju už zviedli. Tak už mrč. Dobre. Koľko chceš? Dohodneme sa. Viem toho oveľa viac. No, hovor. Ste milencom kráľovný. Okrem lordov o tom už čvirikajú aj londýnske vrabce. Úbohá ľudská závisť. Len preto, že ma vyznamenala podveskovým radom, grófským a šľachtickým titulom. Také tá ľafavky. Nič ti nedám, Žid. Áno, tá ľafavky. Podveskový rad, obyčajná handra. Grófsky titul, iba slovo. A šľachtický titul... No, popravčí klad. Ale vám, pane, ide o viac. Vy potrebujete majetok, úrodné zeme, bohaté dediny, hrady a príjmy v dobrých anglických librách. To potrebuje každý. Kráľovná vám dala majetky grófa Talbota. Toho grófa Talbota, ktorého dal pred 15 rokmi popraviť Henrich VIII. Aby bolo toto venovanie platné,
musel grof Talbot umrieť bez dediča. A vy, pane, idete teraz za jeho dcerou. Zbláznil si sa, Žid? Hricová snúbenica je podľa teba dcerou mŕtvého grófa? Kto by ti to uveril? Ešte som neskončil. Iba ma zdržiavaš. Myslel som, že ti zaplatím za mlčanie. No vidím, že to nie je treba. Grófova dcera zmizla z kolísky v ten deň, keď jej otca uväznili. Neviem, ako ste sa to dozvedeli, že gróf mal dediča. Ale v okamihu, kedy ste dostali od kráľovnej jeho majetky, vyslali ste svojich špicľov a oni ju vyňuchali. Nemáš dôkazy. Doklady o jej pôvode chýbali, áno. A to vám nedalo spávať. Čo keby sa našli, to by bolo nepríjemné. Museli by ste vrátiť Screwbury, krásne mesto Wexford, aj grófstvo Waterford a nezostalo by vám nič. Keby si aj hovoril pravdu, bol by som blázon, aby som sa s ňou stretával. Slušný človek by ju dal zavraždiť. Ale vy, milord, vy ste to vymysleli lepšie. Dávam dolu pred vami svoju žltú čiapku. Vy ste sa rozhodli zneúctiť ju. Bezočivec. Kráľovna je chorľavá a má nepriateľov. Ak zomrie, padnete s ňou aj vy. Jana by bola uznaná za dedičku Lorda Talbota. A tak ste sa zaistili. Pobláznili ste dievčaťu hlavu a ona vám uverila a oddala sa vám. Takže v tom najhoršom prípade, ak padne kráľovná, vy sa oženíte s Janou. Ak kráľovná nepadne, padne iba jedno nevinné dievča. Bravo. Bravo, skvelý plán. Čo odo mňa chcete? Mám Janine doklady. Kde? Pri sebe. Sem s nimi. Len pomaly. Počuj, Žid. Pre mňa sú tie papiere všetkým. Pre teba neznamenajú nič. No, niektorí lordi by za nedraho zaplatili. Koľko chceš? Nechcem peniaze. Mám ich viac než ty. Tak potom čo? Právo na život. Právo na život? Chcem výsadnú listinu, ktorú vám darovala kráľovná a v ktorej prisahá na svoju kráľovskú korunu, že udelí milosť každému, kto jej túto listinu predloží. Odkiaľ vieš? No, o tej listine. Milord, ste milencom kráľovnej. Nič nie je tajomstvo v chodbách Westminsteru. Si zločinec? Na čo ti bude taká listina? Som jeden z hlavných židovských zmenkárov v Bruseli. Nad svetom panuje pápež a diabol. A ja požičiavam peniaze obom. Uznáte, taký človek, milord, je často v nebezpečí života. Najprv mi ukáž doklady, ak sú vôbec pravé. Pred dvoma mesiacmi zomrel jeden z mojich dlžníkov. Bol to starý sluha z rodiny Talbotovcov. Po smrti svojho pána ušiel z vlasti, zanechal po sebe len niekoľko starých handier. A medzi nimi som našiel skrinku s dokladmi Jany Talbotovej. Výsadnú listinu ti nedám. Ten podpis na nej, to je záruka môjho života. Žiadaj niečo iné. Nič iné nechcem. Ale chceš. Chceš. Priam si o to prosíš. Pomoc! Drž hubu! Sem tie doklady. Nedám. Podvodník. Oklamal. Hej! Prievozník! Prievozník! Pomoc!
Čo je? Čo sa tu deje? Gilbert. To ste vy? Rýchlo. Tam v krovi. Čo? Balíček. Ber. Sú v ňom ja ani doklady. Ale kto vám to? Gilbert. Je koniec. Zavraždí ma milenec. Kto? Jana... Pane, čože? Nerozumiem vám. No tak, čo to hovoríte? Pane, počujete, preberte sa. Pane! Bože, je mŕtvy. Pomôžte mi, je tu niekto! Vražda! To vy ste volali? Zabili ho. Kto? Kto ho zabil? Nikto tu... Nikto tu nie je. Iba... Vy. Ja? Našiel som. Možno našiel. A možno... zabil. Pane... Nedýcha. Je mŕtvy. Bože, veď ešte pred chvíľkou. Áno, ešte pred chvíľkou žil. A vy stojíte nad jeho mŕtvým telom? A na rukách máte krv. Ale veď som mu chcel pomôcť. Treba odpratať mŕtvolu. Poďte. No, poďte, pomôžem vám. Nie. Hodíme ho do riek. Nie, nebol poďte. Som to ja. Možno okrem vás a mňa tu nie je nikto. To vy. Vy ste ho zabili. Ja? Áno, vy. A kto ti uverí, čo? Vieš ty, kto som? Šľachtic. A ty iba obyčajný chudák. Čo si myslíš, komu uveria? Mne alebo tebe? No. Joshua mal pravdu. Chyť ho za nohy! Ste diabol! Chyť ho! Inak je s tebou koniec! Pane! Pane! Ešte si tu? Kam idete? Potrebujem si... oddychnúť. Idem k Milenke. No tak uhyním z cesty. Ale veď tam nebýva vaša Milenka. Akože nie? Tam býva predsa Jana, moja nevesta. No prosím, ako pekne sa to všetko zbieha. Jeden mŕtvy, jedna Milenka. Výborne. Ty si Lord Clanbresil, milenec kráľovnej. No a? Kvôli tomu nemôže mať aj Milenku? Klameš, neverím ti. Vieš čítať? Na, čítaj. Dnes v noci môžete prísť, budem sama. Budem sama i Jana. No vidíš, že vieš čítať. A teraz zmizni. Ty podliak. Zneúctil si moju nevestu. Zabijem ťa. Zabijem ťa. To sa neopovážiš. Zmizni. Nedôjdeš domov, podliak. Prisahám. Vieš čo? Dobre. Nechaj si tú svoju Janu. Som už unavený. Vystriedali sme sa pri jednom mŕtvom židovi. Môžeme sa vystriedať aj... Gáz! Holými rukami ideš proti meču. Bože, nie, vedel som to. Si diabol. Tu máš kľúče, ktoré mi dala. Už ich nepotrebujem. Alebo 5-krát zaťukaj. Drobná, až sa bojím vziať ťa do rúk. Tak, poď. Poď. Hádam to nejako. Zvládnem. Za nocí, za svitu luny, strieľa
noci aniel sa bojí. Za noci utíš sa malá, sen nech ti na viečka, jak hviezda padá. Bože, Bože, ukonči moje utrpenie. Kto chce môj život? Som tu. Vezmi si ho. Svoju krv obetujem za krv toho diabla. Chce ju niekto? Ja. Kto si? Diabla som už stretol. Som človek, akého hľadáš. Ty vieš, kto som? Si človek, akého potrebujem. Ďakujem, pane, vyslyšal si moju prosbu. Chceš sa pomstiť lordovi Clembresilovi? A umrieť. Dobre. Pomstíš sa a umrieš. Dáš mi svoj život za pomstu? Ber si ho. Už ti nič viac dať nemôžem. Poď za mnou. Utíš sa krásna, si pokoj na nebi, si luna jasná. Ste taká krásna, nádherná. Mlčte, mlčte pre Boha, mlčte už. Nemôžem. Vaše ruky, ramena, hrdla. Spieval by som vám až do rána a držal vás v náručí. Klamať. Klamať kráľovné? Možno. Ale klamať svojmu srdcu nikdy. Nie, nemôžem vám veriť. Už zasa ten strach. Prosím, mlčte. Počula som. Už zasa počúvate čvirikanie vrabcov na londýnskych strechách. Nie, pustite ma. Nie. Položte si hlavu sem na moju hruď. Tak. Počujete? Ste horúci. Nie. Čo počujete? Taký mladý. Čo vám hovorí moje srdce? Pevný a silný. To náručí. Ako hovorí moje srdce. Milujem vás. Milujem vás. Mária. Pozri sa na mňa. Dívam sa na teba. Máš oči aniela. Alebo diabla. Ani aniela, ani diabla. Iba u Božiaka, ktorý miluje kráľovnu. Miluje kráľovnu. Ktorý miluje Máriu. Fabiana. Krásnu ženu. Nie. Čo mi môže urobiť kráľovna, keď držím v náručí ženu? Teraz nie. Môže mi zoťať hlavu? Nie. Ty, Mária, zlomila si mi srdce. Nie. Milujem ťa, Mária. Čert ber kráľovnu. Milujem teba, tvoj hlas, Fabiana. Tvoje ústa. Pohyb tvojim pokou nadier. Musím ísť. Ešte nie. Nie, Fabián. Ste taký mladý. Tie vlasy. Oči. Pery. Tá krásna hlava. Ako vyčesaná z mramoru. Hrdá. Znešená. O Bože, odpusť. Veríš mi? Verím. Musím ti veriť. Musím. Ale teraz musíš odísť. Schádza sa rada. Musíš. Dobre. Zostanem na blízku. Vráť sa. O hodinu. Dlhšie nevydržím. Oh.
Počuli ste všetko, pán vyslanec. Do posledného slova, madam. Ste si istý, že chodí v noci k tej žene? Áno, madam. Videl ho Chandos, Clinton, Monteži a ja. Nenávidíte ho? Iba vidíme to, čo vaše oči nevidia. Potrebujem dôkazy. To dievča som nechal v noci zatknúť. Je tu. Priviedli ste ju? Je pripravená dosvedčiť Fabienneho zradu. Aha. Čo žiadate? Jeho hlavu. Nie! Nie! Hlavu za to, že bol u krásnej ženy. Nie. To nie, madá. Potom, ako sa pomstiť zradcovi? Nechal som priviesť tú ženu. Aj jej snúbenca. Áno. Ak cíti to, čo cítim teraz ja. Ak miluje tú ženu, potom... Rád položí život za pomstu. Priveďte ju. Poďte. Už nechcem umrieť. Ten muž vám ukradol nevestu. Ak je to pravda, prisahám, pane, že mi ukradol veľa viac. Ale čo, ak to pravda nie je? Sám ste ho videli? Povedal, že je Janiným milencom, ale je to diabol, čo ak klamal. Videl som kľúč, ale je to diabol, čo ak ho ukradol. Videl som list, ale diabol ako on ho mohol vynútiť násilím. Ubohý človeče, vy to si naozaj milujete. Jana je celý môj život. Gilbert, spíš? Nie, moja malá, nespím. Iba som rozmýšľal. Nerozmýšľaj, keď sa chcem hrať. Rozmýšľal som nad tým, ako ťa zabaviť. A čo si vymyslel? Vymyslel som pre teba rozprávku. Chcem rozprávku. Tak poď sem, sadni si ku mne. No vidíš, tak je to dobré. Zavri oči a ja ti budem rozprávať. Kde bolo, tam bolo, žilo raz v jednej krajine neposedné dievčatko. Tu poznám. Určite sa volala Jana. No, ty môj rozumček. Ako inak by sa mohla volať? Veď ja ani iné dievčatko nepoznám. Iba to, čo je neposedné ako ty a čo má zvedavé oči a ufúľané ruky. No vidíš, celkom ako ty, Jana. Jana, čo? Chceli ste dôkaz? Je tu. Pristúp bližšie, dievča. Vieš, kto sme? Áno, madam. Vieš, kto je muž, ktorý ťa zviedol? Áno, madam. Je to Fabienne, Fabienne? Si si istá? Som. Ako vyzerá? Ako... Má hlavu ako bohovia na obrazoch. Hrdú, vznešenú. Bože. A oči... Oči ako anjel. Áno. A hovorí tak presvedčivo, tak naliehavo, ako by ku vám hovoril o celej... Mlč, dievča! To stačí! No? Je to grof z Clanbresilu. A ty si mu slúbila dnes v noci schôdzku. Áno, madam. Ako si mohla? Madam, prosím, milosť. Nie. Uverila som jeho slovám o tom, že ma miluje. Chodil za mnou, prisahal mi, že hovorí pravdu, hovoril tak krásne. Nie. Ja nikdy som takého vznešeného muža nevidela. Kľačal mi pri nohách. Prosím, prosím, madam. Pusť. Už nevládzem. Príjmem každý trest, ktorý mi pripravíte. Pusť ma! Ja mám trestať teba. Čo si o sebe myslíš? Kto si, aby sa tebou zaoberala kráľovná? Len preto, lebo si mladá a pekná. Madame, nechcela som. Môj prípad je Fabienne. Teba nech potrestá niekto iný. Áno. Mňa nech potrestá Gilbert. Ale ja... Prosím, madam, vypočujte ma. Gilbert je ako môj otec a mal by ma potrestať, ale on... Má sa stať môjim mužom.
Som celý jeho život. Nesmí sa dozvedieť o mojom poklesku. Zabilo by ho to. Človek, o ktorom rozprávaš, je tu. Vstaň, Jana. Všetko viem. Gilbert. Odveďte ju. Nie, Gilbert. Odíď. Prosím. Prosím, nie. Mám odíď. Ťa rada, Gilbert. Môj život patrí vám, madam. Máš nejaké podmienky? Áno, madam. Hovor. Vopred sú splnené. Ide o istého šľachtica pri vašom dvore. Miluje ženu, s ktorou sa nemôže oženiť, lebo ona pochádza z rodiny vyhnanca. Pomôžem im. Kto je tá žena? Až doteraz žila v ústraní. Je jedinou dcérou a dedičkou lorda Talbota. Hovoríš pravdu? Toho lorda Talbota, ktorý tak verne stál pri mojej matke. Toho lorda Talbota, ktorého dal popraviť Henrich VIII. Ak je pravda to, čo hovoríš, prisahám na svoju kráľovskú korunu, že to dieťa bude aj mojim dieťaťom. A čo lord Talbot urobil pre matku Márie Anglickej, urobí Mária Anglická pre dcéru lorda Talbota. Odovzdá jej vaša výsosť všetky majetky jej otca? Prisahám. Vráti jej vaša výsosť šľachtický titul, hodnosť, meno a erb? Sľubujem. A vydá ju vaša výsosť za šľachtica, ktorý jediný sa s ňou môže oženiť? Máš moje slovo. Slovo kráľovnej. Potom má kráľovná v rukách moju slobodu, môj život, aj moju vôľu. Nech sa stane. Zmluva je uzavretá, madam. Meno šľachtica. Fabiano Fabiani Grof z Klenbresilu. Dedičkou Jana Talbota je Jana. Nie. Nie, to nie je možné. Nie, nie. On ju zneúctil a iba on jej môže vrátiť čest. Daj si pozor, idec. S anglickou kráľovnou sa nežartuje. Mám dôkazy, madam, prosím. A čo, ak si ju odmietne vziať? Potom vy rozhodnete o ňom aj o mne. Mám tvoje slovo a ty máš moje. Sme dohodnutí. Máš pri sebe nejakú zbraň? Dýku, nôž alebo niečo iné? Dýku, madam. Dobre, drž ju v ruke. Pomoc! Rýchlo! Lord Chandos! Madam. Ku mne! Madam. Stráže! Madam, veď... Uväznite tohto muža. Je to vrah. Madam. Chcel zavraždiť kráľovnu. Madam, nie. Odveďte ho. Madam... Chcem hovoriť s katom Stavru. Madame, to je omyl. Odveďte ho! Zrada! Madam! Vyslanec Renard? Áno, madam. Kto z mojich šľachticov nenávidí Fabianiho? Všetci. Lord Clinton, Montagy, Somerset, Grof z Derby, Lord Kancelár, Lord Paget. Uveďte všetkých menovaných. Ochraňuj kráľovnú. Boh vás ochraňuj, milordi. Milordi, chceme sa vám poďakovať za vaše zásluhy. Ani na jedného z vás nezabudneme. Boh ochraňuj kráľovnú. A teraz nech vstúpi milord Klembresil. Madam... Boh vás ochraňuj, milord. Vaša výsosť, čakal som tak dlho. Milord, aký dlhý čas môže byť pridlhý, keď čakáte na milosť kráľovnej? Už som si myslel, že ste na mňa zabudli. Myslím na vás viac, môj milý, než kedykoľvek predtým. A aby som vám to dokázala, pripravila som pre vás milé prekvapenie. Prekvapenie? Priveďte to, dievča. Vaša výsosť. Poznáte ju? V živote som ju nevidel. Tak nevidel. A ty? Poznáš tohoto muža? Áno, madam. Je to muž, ktorý sa mi predstavil ako grof z Klame. Je to ubožiačka. Pre Boha, madam. Mlč! Komu pre Boha chcete veriť? Jej alebo... Zbabelec! Jednu zrádzaš a druhú zapieraš. Vieš, kto je tá žena,
nejaká chudera? Nie. Je to Jana Talbotová. Moja sesternica. Grófka zo Shrewsbury. Grófka z Waterfordu. Anglická perka. Lord Paget, ste strážcom kráľovskej pečate. Pozorne počúvajte naše slová. Anglická kráľovná slávnostne uznáva túto mladú ženu za dcéru a jedinú dedičku posledného grófa z Waterfordu. Tu sú listiny, ktoré opatríte našou pečaťou. To je naša vôľa. Boh ochraňuj kráľovnú. Nech Boh žehná anglickú kráľovnú. A ty na nič hodník. Ty jej vrátiš všetky majetky. Madam, vy sa mi odvraciate chrbtom. Milordi, odpustite, že som vás donútila stýkať sa s týmto lotrom. Milosť, madam, musím s vami hovoriť. Nemám ti čo odpúšťať. Nechala si sa oklamať rovnako ako ja. Vydával sa za potomka španielskej rodiny de Penalver, ale je to iba obyčajný Talian, syn pančuchára. Počujete, páni? Syn pančuchára. Na kolena, Fabiani. Hovorí s tebou kráľovná. Rád. Rád padnem na kolená prečená okta. Zavrite mu ústa. Plazíš sa ako červ. Mala som vedieť, že z vrecka Taliana vykúka iba dýka a z jeho duše je zrada. Kde zostala tvoja hrdosť? Tvoja vznešenosť? Kde? Vidím, že ste už rozhodli o mojom živote. Tak, čo to bude? Jed? Nôž do chrbta! Dýka, jed, o čom to hovoríš, Talian? Ja, kráľovna, sa mám schovávať za rohy ulic, keď sa chcem pomstiť? Nie. Nie. Chcem jasný deň. Pravé poludnie. A žeravé slnko, plné námestie, sekeru a klád. A davy na uliciach, ktoré budú hovoriť, pozrite sa, potupil ženu, ale pomstí sa mu kráľovná. Milovala si ma. Chcem ťa vidieť s bosými nohami, s viazanými rukami a na túto bielu šiu, ktorú som ozdobila zlatou pečaťou, chcem sama položiť povraz. Milordi, zľutovanie. Nie som Angličan a nie som poddaný vašej výsosti. Za čo ma chcete súdiť? Lord Somerset, ste veliteľom Tauru. Odoberte mu meč. Som poddaný neapolského kráľa a vazal svätého otca. Na toto nemáte právo. Nedopustil som sa žiadneho zločinu. Nevera nie je zločin, počujete? Nevera, ktorej si sa dopustil na žene, je tým najväčším zločinom. Páni, taste meče! Madam, čo som vlastne spáchal? Páni, dnes ráno sem vstúpil istý človek a požiadal o audienciu. Po niekoľkých slovách vytiahol dýku. Našťastie som mu zadržala ruku. Lord Chandos a vyslanec ho zatkli. Ten muž prisahal, že mu za zločin zaplatil Lord Clembressy. Takmer si zabil kráľovnu. Nie, to nie je pravda. Chcem vidieť toho človeka. Ten muž je tu. Ty? Gilbert. Ja som to. Zopakuješ svoju výpoveď aj s rukou na evanjeliu? Prisahám s rukou na evanjeliu a s blížiacou sa smrťou pred očami, že tento človek je vrah. Že táto dýka, ktorá mu patrí, bola nástrojom zločinu. Že tento mešec, ktorý mu patrí, mi dal on, aby som zločin spáchal. Boh mi je svedkom, taká je pravda. Vaše veličenstvo poslal prekata. Je tu. Býva zvykom, že vládcovia tohto kráľovstva ti pri svojom nástupe dávajú čo najveľkolepejší dar. Ja som ti ešte nič nedala. Dívaj sa, vidíš tú hlavu? Tú mladú a pôvabnú hlavu. Hlavu, ktorá mi ešte dnes ráno bola tým najkrajším, najmilším a najdrahším na svete. Nož, ja ti tú hlavu... Dobre ju vidíš však. Ja ti tú hlavu dávam ako dar. Nie, nie!
Gilbert, rozprávaj. Nikdy mi tú rozprávku nedopovieš do konca. Lebo je to rozprávka, ktorá sa rozpráva na pokračovanie. Ale ja chcem počuť, ako sa skončí. Teraz. Čo sa stane s tým dievčaťom? A s jej ochráncom? Teraz mám prácu. A ty musíš spinkať. Budem sa na teba pozrieť. Už je veľmi neskoro. Musíš ísť spať. Si zlý. Nemáš ma rád. Ale mám. A preto chcem, aby si si oddýchla a aby si mi vyrástla na veľké a pekné dievča. Ako Jana z rozprávky? No. Myslíš si, že ja vyrastím na princesnu? Počuješ? Gilbert. Prečo neodpovedáš? Gilbert. Gilbert. Joshua. Nespíš? Nie. Díval si sa tak upreto do noci. Čo vidíš, keď je vonku tma? Vidíš tú postavu? Á, to je Jana. Vedel som to. Chodí každú noc. A Joshua, keby som vedel, kvôli ktorému z nás sem prichádza. Dnes v noci popravia Fabianiho a zajtra odtud, že pred... Len hovor. Hovor. Odpust, zajtra je na rade tvoja smrť. Moja smrť? Už dávno som mŕtvý. Od chvíle, kedy som pochopil, že ma Jana neľúbi. Odpusť jej. Ničomu nerozumieš, Joshua. Miluje Fabianiho. Je mladý, krásny, bohatý. Nemám jej čo odpúšťať. Veď sa ničím neprevinila. Láska... Láska nie je vina. Ani neláska. Fabianiho dnes popravia. A zajtra mňa. Mali to urobiť naopak. Aby som nemusel počuť jej nárek, keď padne jeho hlava. Boh je na začiatku aj na konci všetkého. Maj trpezlivosť. To je posledné miesto v tomto kráľovstve, kde by malo význam ešte niečo počuť. Počúvam iba ja. Výborne. Odmena vás neminie. Dnes sa musí celý tento prípad skončiť. Dostanete rozkaz. Rozumiem. Možno to bude rozkaz od samotnej kráľovnej. Som oddaným služobníkom jej veličenstva. Ja viem. Chcem iba, aby ste tú vec, ktorú vám rozkáže, preťahovali čo najdlhšie. Potrebujem iba 2 hodinky, nič viac. Iba 2 hodiny. A bude po favoritovi. Hovorili ste o odmene. Potom budem mať ja moc a vy sa stanete baronetom a veliteľom Távru. Vyslanec Renard. Ja. Neboli ste ohlásení. Potrebujem s vami hovoriť. Bez svedkov. Počúvam. Madame, od druhej adventnej nedele, čo snemovňa vyniesla rozsudok a čo sa obaja odsúdenci vrátili do Távru v sprievode kata, uplynuli už 3 týždne a vaša výsosť odklada popravu zo dňa na deň. Vaša výsosť odkladá popravu zo dňa na deň. Otče, každé ráno ma opúšťajú síly pri myšlienke, že umíračik na Tauri bude vyzvádňať pri poprave muža, ktorého milujem. Vaša výsosť by sa mala spamätať. Bože, odpusť, milujem ho. Ale ste kráľovná. Kráľovná. Vaša výsosť, neodpovedali ste. Vy viete, že to nemôžem urobiť. Ale musíte. Vydáte sa za môjho kráľovského pána, španielského princa, madam. Musím.
Nič nemusím! Ak španielský princ nie je spokojný, vydáme sa pokojne za iného. Je tu princ Piemontu, portugalský infant, kráľ dánsky. Určite áno, ale vy, kráľovna Mária, sa vydáte za španielského kráľa. A vy to viete. Ste bystrý a nebezpečný. Ak ho nevydáte Katovi dnes, ako ste slúbili... Slúbila, tak čo? Vypukne občianska vzbúra. Mám vojsko. Dôjde k sprisáhaniu šľachty. Mám kata. Výsosť, prisahali ste na modlitebnú knižku svojej matky, že mu neudelíte milosť. Je výsadná listina, ktorú som mu dala. Prisahám v nej na svoju kráľovskú korunu, že mu milosť udelím. Koruna môjho otca je menej, než modlitebná knižka mojej matky. Ten muž vás nehanebne podviedol. A vy, Renard, vy ste nikdy nepodviedli? Madam. Ste ako všetci muži. Potrebujem život toho človeka. Potrebujem ho, aby som mohla žiť. Madam? Viete práve tak dobre ako ja, že nespáchal zločin, pre ktorý bol odsúdený. Nechcem, aby Fabiani umrel. Som kráľovná. Som kráľovná. Som kráľovná. Boh ochraňuj kráľovnú. Boh ochraňuj kráľovnú. Joshua, stačilo. Zožente mi kata. Áno, áno, veličenstvo. Pomodlíme sa spolu, dieťa moje. Otče náš. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Bože, odpusť mi. Buď vôľa tvoja, veď láska nemôže byť hriechom. Príď kráľovstvo tvoje. Som iba žena a milujem. Vaše veličenstvo, som vám k službám. Rozkazujte. Postarajte sa, aby grof Klembresil i hneď utiekol z väzenia. Na nič nečakajte. Ako rozkážete, veličenstvo, ale sú tu isté okolnosti. Aké okolnosti? Útek treba pripraviť. Šatstvo, loďku, koňa. Dovolte aspoň 2 hodiny. A potom bude všetko. Oh, môj Bože, všetko je proti nemu. Toho aj vy tak veľmi nenávidíte. Naozaj nie je nikoho, kto by mu pomohol. Nie, musí ujsť hneď teraz. Je to rozkaz. Jana. Tu som. Rýchlo, poď. Teraz je čas. Každá minúta ho vedie bližšie k popravisku. Nikto tu nie je, kto vypočuje moju prosbu. Ja som tu, madam. Jana Talbotová, áno. O, Bože, mala som to vedieť. Aj vy ho chcete zachrániť. Vďaka. Nenávidela som vás, ale teraz... Teraz nie je čas na nenávisť. Ste ako ja. Odpúšťate, lebo milujete. Áno. Ale musíme rýchlo konať. Áno, konať. Veličenstvo. Konať, dobre. Veličenstvo, vás. Nech tu nikto nevidí. Jana sa o všetko postará. Jana, váš otec verne slúžil mojej matke. Verím vám. Vy určite zachránite muža, ktorého milujete. Majster Kat, Lady Jana vám povie, čo máte urobiť. Posluchnite ju, ako by som vám rozkazovala ja. Zodpovedáte mi vlastnou hlavou. Celý Londýn je proti nemu. Musíme rýchlo konať. Majster Kat, dones plášť s kapucňou a priprav za tavromčom. Ponáhľaj sa. Tento muž zostane so mnou. Áno, madam.
teraz? Čo teraz? Jana. V ktorej celé je Fabieny? V tej na konci chodby. A v tej vedľajšej? Tam je Gilbert. Dobre. Tie dvere otvor. Rýchlo. Gilbert, čakám. Myslel som, že si už zabudla. Že si zaspala. Čakám na koniec rozprávky. No, si zvedavá. Čo sa stalo s tým dievčaťom a s jej ochráncom? Jana sa stala napokon urodzenou paňou, získala bohatstvo, lásku urodzených mužov. No a? Čo má po nich? S ním čo sa stalo? Gilbert! Si netrpezlivá. Ale ja som iba hlúpy rytec, ktorý ešte nevymyslel koniec rozprávky. Nie, musíš mi ho povedať. Jana. Lady Talbotová? Rýchlo, musíte ujsť. Nie, už nemám silu. Dovolte mi, aby som vám zachránila život. Bez vás môj život aj tak nemá cenu. Nechajte ma umrieť. Gilbert, prosím, nehovorte takto. Ja nemôžem bez teba. Nesmieš mi zomrieť, prosím. Vždy si mi chcel to najlepšie. Prečo ma chceš teraz zničiť? Posluchni, Gilbert. Nemôžem žiť a vedieť, že si s ním. Gilbert, ideme. Už nie je čas. Jana, ty plačeš? Ano. Rozhodovala sa medzi dvomi životmi. A rozhodla sa, Gilbert. Teraz sa musíš rozhodnúť ty. Rýchlejšie to nešlo. Musel som sa predierať davom. Rozchýrilo sa, že kráľovná chce zachrániť Fabienyho. Ľud chce vykonať rozsudok sám. Gilbert, oblečí ten plášť, prosím. Poďte, milord. Prievozník čaká. Ale nie. Hej, Diana. To predsa nie je grof Glenbresil. Pomáhate utiec inému. Plním rozkazy kráľovnej. Zachraňujem muža, ktorého milujem. Bože! Ponáhrajme sa, Gilbert. Nie, nie. Každý pôjde sám. Gilbert, zober si tieto kľúče. A choď týmito schodmi. A vy, Lady Anna, pôjdete so mnou. Rýchlo. Nie je čas na lúčenie. Stretnete sa pri moste pod prvým oblúkom. Rozhodnúť i hneď. Ľud žiada smrť toho Fabienyho. Londýn horí a Tower je obklúčený. Vzbúra je strašná. Na londýnskom moste rozbili na kúsky šľachtické erby. Ozývajú sa aj stúpenci princeznej Alžbety. Tu už končia všetky ohľady, madám. Čo nariadite? Treba im niekoho podhodiť. Podhodiť? Nejakého človeka. Madám... Viete, čo hovoríte? Pýtam sa ešte raz. Čo nariadí vaša výsosť? Potlačiť vzburu. Na kone, milordi. Neposluchnu vás. Ľakáte sa z berby? Meče urodzených šľachticov za boja palíc? Ustúpte, madam, kým je čas. Teraz ešte môžete hovoriť o zberbe, ale o hodinu už budete musieť povedať ľud. Váš ľud, madam. O, Bože. Ľud. Anglický ľud. Aký si len strašný. Počujete? Chcú
Odsúval sme tu. Bože môj, čo sa to len robí? Váš ľud sa hlási o slovo. Ešte si môžete vybrať Fabienovu hlavu alebo kráľovskú korunu pre princeznú Alžbetu. Otvorte dvere na galériu. V mene kráľovnej! Ešte tejto noci, hodinu po večernom zvonení, zahalia Fabiena Fabieniho, grófa z Klembresilu do čierneho závoja a s ústami zapchatými železnou zátkou a s trojlibrovou žltou voskovicou v ruke povedú ho pri svetle fakiel stávru cez Charing Cross na staré trhovisko v City. Tam mu verejne zotnú hlavu pre pokus o kráľovraždu. Spravodlivé, madam. Madam, túto krutú spravodlivosť mi princezna Alžbeta nikdy neodpustí. Ani kráľovná Mária. Chcem ho naposledy vidieť. Je tam ľud. Útek je nemožný. Prisahám ti pri pamiatke mojej matky. Ak umrie Fabieno, umrieš aj ty. Zachráň Fabienio a zachrániš aj seba. Ľud zostane ozbrojený až do popravy. Musíme teda niekoho sťať, aby sa upokojili. Stačí, keď ho uvidia padnúť hlavu. Pri svetle fakiel aj tak nespoznajú, komu patrila. Hlavu si vyber ty, Majster Kat. Kde sme, Joshua? Na schodisku, ktorým odchádzajú odsúdenci na popravu. Z Tauru sa nedá ujsť iným východom. Všetky východy strážia vzbúrenci, beda tomu, koho chytia. A Gilbert? Zachráni sa. Od rieky nebola veža obklúčená. Ten, čo kráča za mnou. Bože môj, čo je to? Zahalený čiernym závojom. Je vysoko urodzený a všemocný pán Fabieno Fabieny, gróf z Klembresilu, ktorého popravia na starom trhovisku pre zločin pokusu o kráľovraždu a velezradu. Bože, buď milostivý jeho duši. Ten, čo kráča za mnou. Nie to, ako by prichádzala smrť. Ja ju počujem a vidím každý deň. Strašné. Bože. Veľký zvon oznámil, že sprievod vyšiel z Tauru. Teraz je vhodná chvíľa na útek. Počkaj ma tu, Jana. Hneď sa vrátim. Nie, nie, nie. Mám strach. Nechcem tu byť sama. Musím zistiť, či sa vzbúrenci pohli za sprievodom. Čakaj ma. Jeho duši. Vaša milosť. Neboj sa, budeš žiť. Madam. Neďakuj. Na celom svete ho iba my dve milujeme. Pozri sa na to mesto. Ohavné máča v krvi.
svoj sviatočný šat a drží katový pohod. Oslavuje smrť aj život zároveň. Oh, keby som mohla zmeniť všetky tie svetlá na požiar a celé to prekliaté mesto na jedinú horiacu pochodeň. Lesi, kričte, kričte. Madam, ten nešťastný ide na smrť. A vy sa smejete? Smejem. To nie je Fabiano. A kto? Preboha, kto? Ten druhý. Druhý? Aký druhý? Ani neviem, ako sa volá. Ten rytec. Gilbert? Áno, Gilbert. Nie, madam, prosím, povedzte, že to nie je pravda. To nemôže byť Gilbert. Gilbert predsa ušiel. Chytili ho, je noc. Ľud nespozná, koho hlavu uvidí padnúť. Neboj sa. Madam, ale ten, ktorého milujem, je... To je Gilbert. Zošalila si. Pre milosrdenstvo Božie, pri vašej korune, pri pamiatke vašej matky, pri anielu. Musíte zastaviť popravu, je to omyl. Odložte popravu na zajtra, získame čas. Nie. Pozrite som na kolená, umriem bez Gilberta. Pusť ma. Jazdec na koni by to ešte stihol. Ešte by prišiel včas, no zľudujte sa, výsosť. Vstaň. Nariekaš. Rovnako by som prosila a nariekala ja. Ale osud sa naplnil. Už nemôžeme urobiť nič. Pre tých, ktorých milujeme, je koniec. Kráľovná a Jana Talbotová sú iba slabé ženy. Nie je koniec. Nie, viem to. To nie je Gilbert. Je to Fabiany. Čo to hovoríš, nešťastnice? Áno, Gilbert ušiel. Na popravu vedú Fabiany. Jana! Nie, to nie je možné. To by... O, Bože! Majsterkat ma zradil. Nie. To by neurobila. Som kráľovná. Počuješ? Som kráľovná! Ste iba žena, madam. Ako ja. Stráže! Stráže! Alebo... Renard. Ale ako by vedel? Ako... Nie! Nie! Aké ticho. Sprievod je už na popravisku. Nebesa! Vystupuje na lešenie. Čo je teraz? Bože! Kat dvíha sekeru. Už je iba jeden z nich. O chvíľu sa dozvieme, kto. Bože, daj, nech je to on. Bože, daj, nech je to on. To ticho. Žiadne hlasy. To je smrť. Madam. Lady Anna. Je po všetkom. Vďaka Bohu! Koho povediete? Gilbert! A Fabiano? Je mŕtvý. Nie! Nie! Nie, kto sa opovážil? Nie, kto sa opovážil obetovať moju lásku? Ja. Nie. Ja, madam. Zachránil som kráľovnú a Anglicko.
Počúvali ste adaptáciu divadelnej hry Mária Tudorová francúzskeho spisovateľa Viktora Iga. Pre rozhlas ju upravila Viera Mikulášová-Škridlová. Do slovenčiny preložila Elena Volková. Účinkovali Anna Javorková, Ján Galovič, Beata Drajsigová, Boris Farkaš, Leopold Haverl, Emil Horvát, Karol Machata a ďalší. Hudobná spolupráca Eleonora Vančíková-Kapasná, majster zvuku inžinier Stanislav Kaclík, dramaturgia Zuzana Krišková, réžia Vladimír Rusko. Vyrobil Slovenský rozhlas v roku 2002.